Ak vám pred týmto YouTube videom išla nejaká nepreskočiteľná reklama 100 tabletov týždenne, 100 tabletov týždenne, tak mi asi nebudete veriť. Ale reklama fakt môže byť užitočná. A neotravná. A zábavná. Naozaj. Taká, že si ju radi pozriete znova a znova, dokolečka dokola, že ju dokonca aj pošlete svojim kamošom alebo rodičom, nech si ju pozrú tiež. Aha, mami, akú parádnu reklamu som práve videl. V tomto videu vám ukážem 5 príkladov tých najlepších, najkrajších reklám vo filmoch. Stavím sa, že minimálne jeden z nich ste už videli a stavím sa, že budete prekvapení, že tam vôbec bola nejaká reklama, ale aj tak vo vás nechala také tie pozitívne dojmy o tej ktorej značke. Takže poďme na to. Číslo 1. Nokia a Matrix. Plánujete spustiť nový produkt, supermoderné inovácie z budúcnosti, na ktoré možno svet ešte ani nie je pripravený? Potom reklama vo filme z budúcnosti je skvelý spôsob, ako ich uviesť do života. Matrix bol do kín uvedený v roku 1999. Bolo to extrémne pokrokové dielo o tom, ako prístroje uväzňujú ľudí vo virtuálnom svete. Zdá sa to niekomu povedome? V tom istom roku Nokia uviedla najnovšiu technológiu, jedno z prvých surfovaní po webe cez tzv. Wireless Application Protocol alebo tiež WAP. Používanie bolo síce komfortné asi ako keby ste dnes šoferovali auto spred 50 rokov, ale odborná verejnosť bola aj tak nadšená. A tak na podporu svojej vyklápačky ju fínsky výrobca zakomponoval do filmu. Nokia 8110, staršia verzia telefónu, bola hlavným komunikačným zariadením hlavných hrdinov filmov. Používali ju tí najväčší hackeri, naskilovaní bojovníci a Trinity v sexy obtiahnutom latexovom oblečení. Matrix bol megahit a predaje Nokia 7110, ktorú spustili do predaja o 2 mesiace neskôr, vystrelili do miliardových výšin. Číslo 2. Wilson a stroskotanec. Chcete vedieť, aká je dokonalá natívna reklama? Keď je produkt jedným z hlavných hrdinov. A to doslova. Pokiaľ ste nevideli film Stroskotanec, tak je dosť možné, že toto video práve sami pozeráte na opustenom ostrove. Vo filme hrá Tom Hanks, hádam najvplyvnejší herec 90. rokov. Hral vo filmoch ako Philadelphia, Apollo 13, Zachraňte vojaka Ryana, Zelená míľa či Chyť ma, keď to dokážeš. Veľký pánko. Hanks stroskota na opustenom ostrove a po zvyšok filmu sa snaží prežiť a dostať z neho preč. Je ale sám, nemá sa s kým porozprávať, až kým mu more vyplaví volejbalovú loptu. Vytvorí jej osobnosť, dá meno Wilson a tak sa s ňou skamaráti, že takmer kvôli nej aj zomrie. Hanks to zahral majstrovsky. Zaujímavé je, že značka za tento product placement, ktorý videlo cez 100 miliónov divákov, nezaplatila ani jeden jediný cent. Keď písali scenár k filmu, scenarista sa sám dobrovoľne na týždeň uzavrel na opustenom ostrove, aby navnímal celý ten život a dennú rutinu boja o prežitie. Počas pobytu našiel starú volejbalku a jeho osvietilo natoľko, až z nej urobil hlavnú vedľajšiu postavu. Potom pri výbere to už bolo jednoduché, pretože Wilson je synonymom tohoto športu. Celé to nakoniec dopadlo takým úspechom, až Wilson repliku vyrobil a začal aj predávať. Kúpite napríklad na Amazone, alebo Mole či Alze. Číslo 3. Nike a Forrest Gump. Pri Hanksovi ešte ostaneme. Hral tiež hlavnú postavu vo Forrestovi Gumpovi, ktorý je podľa ČSFD druhým najobľúbenejším filmom v Čechách a na Slovensku. Forrest, inak namakaný bežec, dostane ako darček od svojej milovanej Jenny pár tenisiek Nike Cortez a on sa rozhodne prebehnúť v nich naprieč Amerikou. Niekoľkokrát. Dodnes je tajomstvom, či bolo toto umiestnenie produktu platená spolupráca alebo nie. Nike si však dlhodobo budovala s režisérom filmu, Robertom Zemeckisom, pekné vzťahy. Takže aj keď robil v 80. rokov 20. storočia na Back to the Future 2, požiadal ich, nech mu do filmu vyrobia predstavu, aké tenisky budú ľudia nosiť o 30 rokov neskôr. Marty cestoval do roku 2015 a sami posúďte, ako veľmi sa Nike dizajneri trafili. V roku 2011 Nike vyrobilo a vydržilo 1500 replik týchto tenisiek, akurát že sa samej nezavezovali. Stále to však bol taký úspech, že o pár rokov neskôr samozavezovacie tenisky aj začali naozaj predávať. Číslo 4. Qantas a Rain Man.
Štyrmi Oscarmi ovenčený film z roku 88 je príbehom dvoch odlišných bratov. Autista Ray, ktorého hrá Dustin Hoffman, odmietne cestovať s bratom Charliem, teda Tomom Cruiseom, lietadlom do Los Angeles. Dôvodom je, že všetky aerolinky, American Airlines, Continental aj Delta už niekedy predtým havarovali a teda sú pre Raya nepripustné. Charlie sa rozčulí, že všetky spoločnosti už predsa niekedy predtým havarovali a potom to príde. To ešte neznamená, že nejsou bezpečné, rozumíš, Ray? Qantas. Co Qantas? Qantas nemiel havári. Qantas nikdy nehavarovali. Ale keďže najbližší spoj Qantasu do Los Angeles bol cez Austráliu, cestovali autom a mohol sa tak rozvinúť dej filmu, ktorý podľa ČSFD patrí medzi 30 najkrajších všetkých čias. Raymana dodnes hrajú televízie, dodnes milióny ľudí po celom svete počúvajú o Qantase ako tých najbezpečnejších aerolinkách od génia, ktorý dokáže zrátať rozsypané zápalky len pri pohľade na ne. To je skvelá reklama vzhľadom na to, koľko ľudí má strach z lietania. Mimochodom, túto Qantas scénku všetky konkurenčné aerolínie z tej verzie Rainmana, ktorá sa dala pustiť na takých tých maličkých obrazovkách zabudovaných v ich lietadlách, vystrihli. Číslo 5. Jeden prsteň vládne všetkým. James Bond. Product placement bol obsiahnutý od vôbec prvej bondovky Doktora No, vydaného v roku 62. Už vtedy obsahoval minimálne 10 produktov, použitých vo viac ako 190 záberov a na obrazovke boli cez 15 minút času. Niektoré značky sú vo filmoch s tajným agentom od začiatku, ako napríklad šampanské Bollinger pil každý jeden herec hrajúci tajného agenta s výnimkou Seana Conneryho. Iné značky si zase museli svoje výslnie ťažko kúpiť. Rolex si nahradilo Seiko a tie potom nahradila Omega. V Spectre z 2015. vraj Heineken stalo 45 miliónov dolárov, že sa Daniel Craig napil Heinekenu namiesto tradičného Martini. Craig tiež vraj odmietol 5 miliónov dolárov za použitie najnovšieho telefónu od Sony s Androidom, pretože James Bond uses only the best. Do filmu sa však nakoniec mobil aj tak dostal. No už vidíte, peniaze vládnu svetu. A keď sa dá kúpiť taká luxusná svetová značka ako James Bond, nemusíte mať ani vy zo seba zlý pocit, že robíte hlavne pre peniaze. A jeden bonusový tip na záver. Prepáčte mi, ale nemôžem si dovoliť vynechať tých najslavnejších jedákov pizze všetkých čias. Oni by mi to neodpustili. Ninja korytnačky. Videli ste, ako štýlovo si vo filme z roku 1990 nechávajú doručiť pizzu z Domino's? Zjavne však nemala pizzeria dohodnuté exkluzívne práva, takže autori nemali problém v tom istom filme predať reklamu aj Pizza Hutu, hlavnému konkurentovi Domino's. Na videokazetách, na ktorých sa film distribuoval, mala tak Pizza Hut reklamu pred filmom samotným. Po prípade ku kazetám pribalovali kupóny na pizzu zadarmo. Vidíte, tie mršky jedny pancierové nie sú príliš lojálne, to sa v reklame nerobí. Teda, pokiaľ nie ste majstri bojových umení, vtedy môžete. Čo hovoríte vy na tento výber? Páčil sa vám, alebo máte iné, lepšie tipy?